Milovníci psov, ktorí učia svojho psíka poslúchať na základné povely, sa stretli v kinologickom tábore pri Strelnici v Handlovej. So svojimi miláčikmi prišli psovodi z 9 kinologických klubov Slovenska. Výhoda týchto táborov je vlastne v tom, že sa stretne viacej výcvikárov, viacej skúsených ľudí a navzájom si predávajú skúsenosti a aplikujú vlastne tie skúsenosti na tých psíkov a vlastne tie metódy, ktoré používa každý výcvikár, sa dostávajú do praxe aj ostatným ľuďom. Je to jedničkové. Spoznáme sa tu, nabereme poznatky. Sú tu aj takí výcvikári vrcholoví, ktorí nám poradia. Získame poznatky, hlavne to. Myslím, že tu sú tak väčší odborníci a taká, bych povedal, združenejšia organizácia, taká spoločne, taká viac kúpená dokopy. Každý deň rozdával svoje rady iný cvičiteľ. V sobotu 14. augusta bol na rade Janko Argaláš. Kinológii sa venuje viac než 20 rokov. S psami za ten čas prešiel vyše 70 medzinárodnými a slovenskými skúškami. Bol majstrom Slovenska podľa IPO 3 roky za sebou a dvakrát sa zúčastnil majstrovstiev sveta. Za ten čas, čo sa venuje kinológii, prešli pravidlá výcviku viacerými zmenami. Dnes psa nesmiete v žiadnom prípade biť. Dneska je doba taká, že so zvieratkom sa cvičí, musí ich mať človek rád, musí k nemu mať vzťah, potom to zviera chce s tým človekom robiť a samozrejme všetko len radosť, vášeň, to je základ. Najprv začal cvičiť krížencov, neskôr dobermanov a dnes nedá dopustiť na belgických ovčiakov. Svojho psíka volá Zajo. Keďže ja som temperamentný človek, potreboval som rýchleho psa. A momentálne na svete najrýchlejší pes je belgický ovčiak Malinois. Nie rýchlejší pes. Ako myslíte, nábeh či na temperamentnosť. Rýchlosť, obraty, vidíte, jak to skáče, to lieta, to je šialenec. A výhoda je tá, že on chce robiť zima, leto, horúčosť. Nemecký ovčiak už je horúčava, unaví sa 3-5 minút cvičenia už končí. Ostatné plemená ani nevravím, každý hneď to do tieňa a tak ďalej. Maliňáka vezmem kedykoľvek, 100 razy, furt bude. Takmer 80% úspechu psovoda závisí od figuranta. Tomáš z Banskej Bystrice patrí medzi 15 najlepších na Slovensku. Každý, kto má nejakú základnú fyzickú a psychickú k dispozíciu k tomuto výkonu, rozumie psov a má rád psov, tak to myslím si, že robiť môže. V podstate každý figurant má svoj štýl, ktorý vyplýva najmä z jeho teda fyzických daností, to je výška, váha, rýchlosť, technika pohybu, ale v podstate pokiaľ my figurujeme nejakú akciu, tak musíme dodržiavať ten daný skúšobný poriadok a podľa toho to robiť. Môže mať figurant strach? No, určite. Ten pes to vycíti? Vycíti. To je zle, či dobre? To záleží od situácie, v akej ten figurant s tým psom sa nachádza. Ale ja strach nemám figurovať, ale pred určitými typmi psov a pred dobrými psami určite mám rešpekt.